Teda dievčatá, chlapci, aby to nebolo chlapci, dievčatá stále, dámy majú v tomto videu prednosť. Hello dámy, ahojte. Teda ako by povedal Joey, ahoj, ako sa máš? No dobre, hoši a holky, takto. Montánič, došiel replay a taký pekný replay došiel, musím povedať. Nevidel som gameplay, videl som výsledok. Nebudeme predbiehať. Výsledok je tuze zaujímavý. Veľmi sa teším, jak sa k nemu Ujo Embryos dopracoval, pretože ako toto ma celkom zaujíma. Čo tu sa zasa stalo? Čo zas tu boli za srandy? Čo tu zasa kto vytváral? Za prdy. Každopádne Montana je Montana, takže toto si trošku zrýchlíme, pretože kým tu nájdeme NMA-ka a my ideme na štvrtinový výkon, keďže si pozrite tu minimapu, ja to len spomalím, majú dve DDčka, Kagero a Kagero, obidva sú v divízii a jedno Kagero ide na Dčko a druhé sa spawnulo presne pred Dčkom vedľa seba, takže to DDčko, chvala Bohu, dostalo rozum a smeruje sem, takže musím normálne pochváliť takto na ďalku tie Kagera, že fakt nešli obidva jedným smerom. Takže on s Montanou nemá akože veľmi na výber, ako ísť pomalšie a čakať si naspod niečoho normálneho. Baltimore sa ide pichnúť k ostrovu, správne s radarom. Za ním Yamato Kresaraš, takže môže byť, my to trošku teda zrýchlime, nech nám to tu šupne, čo sa tu vlastne udeje. Dobre, už máme spod niečoho, tak môžeme fungovať. Baltimore oproti, no. Z-ko spotnuté, to je asi na... buď strieľa alebo na radar, je tam Baltimore aj Des Moines. My sme ešte nevystrelili, čakáme kam vystrelíme, lebo nie sme spotnutí. Bude cyklón, teraz sme spotnutí. Tak prvý šup do Baltimore, máme tam Holzyho. Ohio bolo broadside, to nevadí, Baltimore je podstatnejší. Hra si povedala, že 8900 a trafilo len dva granáty. To čo po nás lieta je ten, toto čo vidíte sú granáty z Des Moinesu. Dopadá to, jak taká krásna hečková smršť. Samozrejme, náš domáci Baltimore už dostal akože rovno po čuni, tam je to vidno, ako dostal bombu. Z-23. Samozrejme, najpodstatnejšie je zbaviť sa deadla, nech vás to nespotí a nerobí bordel. Pekná rana do DD-čka. To je ako RNG povedalo. Toto je zasa jedna z tých rán, kedy človek sa musí zamyslieť nad tým, že keby sa mi veľmi chcelo akože nadávať, tak by som vám teraz spomal ten replay a mohli by sme sa pozrieť na väčšinu tých granátov, kam dopadli. Že rozhodne to DD-čko netrafili akože len 4. Podľa tej grafiky, ale však ono to tak bude. Ale tak toto hra je vyrátaná. Des Moines za skalou, my sme to zdvihli, aby sme vedeli lepšie namieriť na Baltimore. Baltimore dostal, ostala mu dvoječka, Baltimore je po hile. My sme dostali teraz od Ohia pozdrav. Baltimore nám cúva. Z-ko dobúchané, trošku ešte dostalo cez prdel. Nikto nejde stredom, čože halus. Baltimore je dole. Výborne. Des Moines na mieste, mierané za druhé delo. Veľce pekné. Des Moines až teraz začal hýbať. Veľká škoda, že dopadu tých granátov, tie prvé dopadávali úplne mimo lodi, ak to je krásne vidno. Ach jaj, Wargaming, tvoja mechanika je niekedy tak nádherná, že to je veľce, veľce ťažko pochopiteľné. A je ako veľmi ťažko komentuje sa. No, tá minimapa, ale teraz vyzerá, že celý Embryosov tým si povedal, že dojdu na túto stranu. Na druhej strane uteká Kagero so Zaom, pred Stakaom, ty vole, Friedrich bráni stred mapy. Všetci ostatní sú narvatí za skalované hybusa. Čože je úplne špatné celé, toto je proste zlé. My streláme na Moskvu. Moskva chytila citadelu, to bola asi veliteľská vežička, podľa tohto uhla. Z-ko je tam stále spotnuté, nikto po ňom aj tak nestrelá, žiadny kližník sa nevystrčí, napriek tomu, že vidie, čo sa na nich rúti. Toto je práve tá strana, že rozmýšľaš nad tým, že kde teda ten domáci tým mal teda, alebo respektíve zelený tým, kde tí chlapci majú oči, oni... No podľa tej minimapy, pozri sa, všetci na tejto strane, to je neuveriteľné. Z-23 sa nechala zabiť ako hovado. Takže topovička, Z-23 ďalší pán, ktorý
ktorý si akože povedal, že však na ľavo je len jedna loď, tak tá sa nevystrelí, tak ukážka, že snáď vystrelila teda. Demoin stále ostal kde je, pretože Demoin si povedal, že on sa hýbať nepotrebuje. Nikto ho odtiaľ nedostáva von a nebombarduje. Domáce Yamato alebo zelené Yamato sa otočilo a ide asi brániť tú zadnú stranu, ako tam prichádzajú tie lode. To je celkom vtipné. Demoin sa pousmeril dopredu. Ajova tam docúvava a snaží sa tam dostrelávať. Vidíme, ako zbesilo niekto kliká na tú grupu zakempencov vedľa ostrova. Predpokladám, že to bol ten Baltimore, ktorý tam dostal cez prdel. Hneď z úvodu. Chudiak, malý. Devinovi. No, Olan sa blíži z jednej strany. My tu máme Demoina. No. Teraz už ten Demoin by nemal mať šancu. Krásne do otočky na pravom a ostrov. Ja si myslím, že Wargaming toto už neojebeš. To bude teda tam tam. Je to tak. Je to tak. Takže to bolo super. To bolo super, konečne poriadna morda, jak sa patrí na bitevku. Tak toto má vyzerať, na rano vymazané. Všelijaké hente kartony. Jak to hovorí. Mente náš. No, Moskva takisto, krásny hol na Moskvu. Neviem, či to nebolo moc na blízko, ale uvidíme. Moskva dotáča, no ukáž ten dopad. Zistíme podľa výpisu. Dostalo to niečo, nedostalo to úplne bomby, ale Moskva už ku koncu točila. Takže, není špatné, to keď si porovnáš tú hru z minulej hry, že sme mali 100 000 až po 10 minútach pomaly. Tuto máme za prvých 8, až s 2 kilmi. Tak toto vyzerá na väčšiu, akože vácej action. Moskva, čistý broadside, no. Jako, teraz velikánska škoda, že aj zadné diela nemáme akčné, ale predne možno budú stačiť na ťuvky. Je to tam 28-300, to není špatný hit. Není špatný hit, veci tedy boli. Len veľká škoda, že nedotočil aj tie zadné diela, pretože už to mohlo mať vybavené. Toto je práve výhoda, že keď stretneš nemáka, ktorý ti takto pláva, jak šupák, tak ho treba proste strestať. Tentokrát Iowa je v lepšom uhle ako Moskva, takže dobrý výber cieľa, že Iowa bude na tom vystrelením na Iowu si proste pomôžeme trošku viacej, ako na Moskvu, ktorá odchádza. Je to vidno 26 000 ďalšie hit, takže ako damage tu zbierame, jak na Vánoce dárečky. Je to super. Enemácky Izumo sa rozdolí s Darwinom. Domáci Demoin sa tam presunul a bráni to zúrivo. Je tam Broisen, Kresar, Yamato sa vracajú naspäť na kámo 1-2 lineu. To teraz vyriešili chlapci. Aktuálne sa začal cyklón, je to vidno, že tým pádom dostrel a dohľad bude na 8 km. Takže jeho Kresar s Yamatom si teda zahrajú, minimálne teda to Yamato, ktoré vidí ale úplne hono, ten Kresar s tými lietadlami môže lietať, ale a môže ísť smerom dopredu stále, len teda to Yamato bude hodne špatne na tom. Toto bolo z Ohio aj s Citadelkou jednou, 15750. No my sme na tom lepšie, síce je utočený na Ohio, ale ako tentokrát doraziť Ohio by nebolo úplne od veci. Kým je ešte vidno, to sa nám asi nepodarí. Iowa len tak dokúsaná ku koncu. No a teraz baborať. Teraz nevidíš nič, máš 8 km spod. Áno. Kto si všimol ten veľký blesk, tak udrel do toho stromu. Kámo, neviem, či to bol nejaký výjav z Biblie takýmto spôsobom robený, že do stromu na nejaké hore udrel proste blesk, kámo. To je akože iná topka. Je to hodne pekné, spomalte si to, tá grafika na tej zmenenej mape pri tom cyklóne alebo pri tej búrke je akože úplne brutálna. Väčšina ľudí si to nestíha všímať po prihraní, ale keďže ja som jeden z tých, čo to hrajú na grafiku poslednú dobu a ne na nejaké výkony, tak ja si samozrejme tieto grafické vylepšenia vychytávky všímam veľmi rád, pretože je to veľce, veľce pekné. Inak medzi tým, ako komentujem, čakám, že mi dojde aj toto Tesco. Zasa musím sklamať divákov. Vlasky šalát už neobjednávam a ani teraz som ho neobjednal. Za to je tam fajné zahustené mliečko, piknik, takže A včera som mal 2 jogurty po záruke. Jeden bol tušený 4 dní, druhý 3 dní. To je len tak vsúka do tejto hluchej a slepej akože pasáže, keď hľadáme nejakého enemáka. Ja to možno trochu zrýchlim, pretože to si myslím, že prvé dojde to Ohio na spot. No jasne, presne jak som povedal. Ale určite odchádzala, tak to zase pomalím.
my sme Ohio full broadside, to není dobré. Ohio sa dobre netrafilo. My sme s neskutočným šťastím práve byli 7 granátov, ty krásno, tak to áno. Ja by v tom Ohio tak, alebo Ohio, tak mám nervy z tohoto. Ohio má lepšie sekundárky, takže... Nechceš byť Ohio na sekundárkach? Moskva došla späť. Chlapci a devčatá, veľce špatné, no to sa musíš rýchlo nahľovať na Ohio čumákom. Rýchlo ho ísť rozbiť. Ohio ti to uľahčuje. Kámo! Ohio medailu za toto uľahčenie, máme spojenca. Moskva to chvála Bohu netrafila ako chcela. My tu máme dela vytočené, myslím, že tu už... Tu sa hráme na to, že kto koho zabije skôr. No. Kámo, veľké šťastie, že ja ma toho videlo. Tak toto by nedopadlo normálne dobre, pretože to Ohio by ťa automaticky ramlo podľa toho uhlu. Buď jeho alebo Ohio teba, každopádne, keby ťa Ohio neramlo, tak tými sekundárkami. Akože by ťa dobúchalo za chvíľu. Moskva otočená čisto na smrť. No pome, ham. To bolo jasné, jak to dopadne. Kámo, tak Yamato, ktoré bolo useless za nami, podľa pozične bolo na hovno. Tak nám práve pozícia Yamato zachránila život. Vidíš, toto je tá hra. Toto sú nevyspytateľné momenty World of Warships. No, teraz to zrýchlime, pretože ideme hľadať Javu. Keďže Gekačko sa nám blíži úplne z prdele ďaleko až z toho Dčka. Dve lode máme, bohužiaľ na Bčku toto fakt nemôžeme pustiť v normálnom režime, pretože... To by sme sa tu kamo načakali, toto bude spanila plavba jazda ako vado. Takže to už je rovno podľa minimapy vidno, že kde kto sa stretne s kým. Jedine tam edity mŕtvy na Demoina, to bolo dosť pochopiteľné. Enemáci majú ešte stále Olanda, no Gekačko už vidíme na radare, zabil Demoina odzadu, Gekačko už vidíme za chvíľku, tak poďme spomalovačky, normálna rýchlosť, Gekačko doma. Bum, 12 900, 233 tisíc, veľká ráže. Veľká ráže, ničovaček bol do Demoina a spojenec k tomu. Gekačko ďalšia loď so sekundárkami, nechceš proste byť na dostrelo Gekačku, pokiaľ má sekundárkový build. Samozrejme, podľa toho, jak tie sekundárky z Gekačka idú, tak buď tam nemá sekundárkový build, alebo to má manuálne, ale nezameral to. Toto bol síce pekný hit do Gekačka, ono veľmi rado papá, ale to, čo nám ono narvalo, tak to bola akože iná morda. Sekundárky nejdu tak veľa, ako by sa čakalo, takže Gekačko asi to nemá na manuál. Astro má postavené úplne štandardne na dela. Čož... Je také, akože bežné. Iowa broadside, Iowa sa ukázala dohealovaná. Gekačko dostalo do boku peknú ťavku. Čož teda... väčšinou tak býva, myslím, že toto pôjde na Iowu. Správne. Iowa je nauhľovaná lepšie voči nám. To by sme s veľkým šťastím mohli to Iowu na Citadelu vypnúť, poď. Výborne, Citadela síce nebola, ale RNG nám pomohlo. Chlapce, devčata, 300 tisíc prekonaných, 4 kily, 301 tisíc doma. No a tu máme... Gekačko nám ušedrilo opäť jednu brutálnu ranu. My nemáme aktívny ani heal. 15 tisíc ďalších doma. Heal bude za dlho. Oprava ohníka bude tiež za dlho. Nemáme tu nikoho, lebo Yamato z Kersaž ako teplý brat so sestrou kámo zase sa otočili naspäť. To je... Yamato zabilo to Gekačko na vrchu. Ešte tam majú Olanda, sú traja. Na jedného Olanda, čo je celkom zaujímavé. Pekná bomba za 6 tisíc. Ajajajajajaj. Je to tak. Gekačko nám horí. Takže 325 je damage, ktorý máme po našej vlastnej smrti. Ale... Gekačko stále horí, takže ešte to trošku navyšujeme. Embryo sa tu pozeral. Asi hľadá, kedy to Gekačko, čo sa s ním vlastne udeje a stane. Tak 330. Yamato, Zao, kámo, Lukáško, Sa, Berliner Hans a Majko, Gekačko, ešte stále mu nejak ohník plápola, 1 aj 2 podľa toho, jak to pribúda. Tak 336 zatiaľ nám nahorilo a tým to aj skončilo. Pekne.
Tak damage máme brutálny a naše 3 lode vrozu z jednou gekačkou 3 minúty dokonca. No, je to zvláštne. Je to zvláštne, každá loď sa mohla nejako rozdeliť. Dedečko posiela torpeda. Dobrým celkom spôsobom, je vidno, že Embryo sa na to pozeral. Zao tam chytí minimálne jedno, gigačko už sa blíži z druhej strany. Kresar samozrejme vďaka tým lietadlám dokáže ísť vlastne pozrieť gigačko. Zasa otázka, prečo Kresar už nenaháňa dedečko, ktoré majú vedľa seba. Nakepí je to 2-2. Je to taká veľká zvláštnosť, že? Zoberte si, zahrajte si takúto peknú hru a tí chlapci to robia takto. Yamato sa znova vracia tam, kde bolo predtým už dvakrát. Tentokrát sa tam ide vrátiť cez strednú uličku, aj napriek tomu, že Gekačka pôjde úplne priamo čiaro do Ačka. Zao ide proti nemu. Kersa sa snaží dostať asi do Dčka. No každopádne celé špatné, ja to na chvíľku zrýchlim, pretože ja samozrejme viem, ako to dopadlo. Pozri sa, Kersa až jedno torpedo od Olanda. To ide ďalej, Yamato sa snaží vplávať dnu. Gekačko vošlo do Ačka, Zao aj napriek tomu, aké je skore, aký je čas, sa snaží to Gekačko odísť, aby ho ani nevidelo. Gekačko vstúpilo do Ačka, Ačko nedáva body. Proste hold, keď sa neskoro rozhodneš pre tú akciu, ktorú si mal spraviť už predtým, tak to dopadne tak, ako to dopadlo. Úplne evidentne bolo vidno, že Yamato s tým Kresaržom teda ako pozične úplne špatne celú hru. Mohli tam mať nejaký svetlý moment, ale bohužiaľ, ku koncu sa držali tie taktiky, že absolútne netuším, kde som a som zmetený na mori. Každopádne Embryos, 336 tisíc montanov je šialene krásny výsledok. Musím povedať, že ten demo na ničiváka, aj tá mozka doklepnutá, aj tie ostatné veci boli veľce pekné. A chlapce, devčata, to, čo je na tom najkrajšie, je táto tabuľka. Embryos má po prehre 2000 base expov, kdežto prvý od NMAkov má po výhre 1700. Toto je proste memento jak svinia. Pozrite sa na tie expy, čo mal domáci tým. Yamato 900, to Kersaž 1000, to je devina, tak to má niečo zlepšené. Takže Yamato musel byť úplne neužitočný. Mohol byť aj taký horší ako Proisen, ale pozrite sa na tie body, čo majú domáci. Baltimore, Vojpel, tak tam to je bez debaty. Demoin to je ten, čo dostal ničiváka, ten si nezastrel. Ajova bola tá naša Ajova. Zetko takisto zabil Embryos, Musku doklepol na koniec Embryos, takže toto máte všetko vlastne to Baltimora zabil niekto ďalší, ale on mu tam nemal pár tisíc, Ohio doklepol niekto ďalší, ale toto sú naše 4 killy, ktoré máme, tak to sú tie 4 ľudia dole. Inak zbytok týmu, ktorý išiel z druhej strany, je hore, ale aj tak. Po prehre 2000 base expov oproti prvému z NMAcko týmu, ktorý vyhral a má menej expo ako vy a dokonca nie že o 20, ale rovno pomaly o 300, tak to je Brutus. To je proste Brutus, to je vidno, čo za materiál proste hrá túto hru. Jako je to šialené, ale Embryosovi musím povedať, že klobúk dole pred takou Montanou, na druhej strane normálne mi ťa až ľúto, že takýto tým si pochytal. Je pravda, že byť tam chlapci rozumnejší, asi 300 nemáš, ale asi by ste si ten damage nejako podelili, každopádne väčšinou to tak býva, že na robenie damage nad 300 tisíc musí objaviť dosť veľa nepričetných enemákov a dosť veľa nepričetných teammateov. Takže tým pádom jediný, kto tam má rozum široko ďaleko na mori, si ty sám, tým pádom si ten damage ukradneš sám pre seba, pretože je to vidno. Tá tabuľka jasne hovorí o tom, že tí enemáci nič moc, ale tí tvoji teda už dvakrát nič moc. Takže si aspoň fajne zafarmil. No, hold, trošku šťastia, aj trošku, alebo šťastia v nešťastí, alebo pekný výsledok. No. Berte to ako chcete, realita je taká, že nevždy sa vám podarí dať nad 300 tisíc hru, není to tak často. Predsa len 300 je tá meta, veľmi magická. 336 je veľmi pekný výsledok, obzvlášť teda s Montanou, vzhľadom na to, že tá loď nemá nič navyššie oproti ostatným. A tak. Takže ďakujem moc pekne za pozvanie replayu Embryosovi. Ďakujem, myslím, že toto si ľudia radi vychutnajú. A vám ďakujem za pozeranie, my sa potom počujeme na streame. Uploadnem to a pôjdeme si zase dať dneska Remnantika, nech dohráme tretí, možno aj štvrtý, že pustím to skôr. Podľa toho, kedy mi ten pán z Teska samozrejme príde, donieste papanie. A tak, takže takto, dnešný plán. Pa, pa, pa.